Luboš Hlašák prišiel ako jediný z toho ďahu Kokavského, tak troška bližšie, zašiel tisky. Kokavci teda neprídu, keď majú takú smutnú udalosť, že ten Janík odišiel. No a s Lubošom sme sa rozhodli, že Janíkovi pošleme zo pár pekných piesní tam hore, ja dúfam, že ich bude počuť. Takže stojí Hruška v sade a spravil... To prečítam. Ja, že... Dobre, spravil som fujerku, ja som chcel už iné čítať. Dobre, no, dajme, nech sa páči. Takže, Luboš Hlašák, nech sa páči.